mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Milí bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam a ďakujem Pánovi za vás, že ste prijali pozvanie, aby ste prišli na naše dnešné slávenie, kedy osobitným spôsobom chceme sa spoločne potešiť a poďakovať za ten obdivuhodný dar, ktorý máme v Božej prítomnosti medzi nami vo sviatosti oltárnej, v najsvätejšom tele a krvi nášho Pána. Rád by som aj osobitným spôsobom poďakoval za prítomnosť otcovi biskupovi Františkovi z ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky a aj otcovi generálnemu vikárovi Bratislavskej grécko-katolíckej eparchie, otcovi Vladimírovi, ktorí reprezentujú spoločenstva, s ktorými už tradične slávime túto našu eucharistickú slávnosť. Ostatní otcovia, biskupy, ktorí tiež tradične tu bývajú, sú s nami duchovne spojení, lebo už oni nás predišli na ceste do Ríma na návštevu ad limina, ale my ich budeme večer nasledovať, lebo sme chceli byť tu prítomní s vami, aby sme mohli byť si vedomí, že naše spoločenstvo naozaj je spoločenstvo vďačnosti za eucharistickú blízkosť Božiu medzi nami. Samozrejme, že pozdravujem aj všetkých bratov v kňazskej, diakonskej službe, zasvetených bratov a sestry, členov Malteského rádu, Malteskej pomoci, ale samozrejme všetkých vás srdečne pozdravujem a ďakujem Pánovi za vašu prítomnosť. Na úvod vhlbme sa na chvíľku do svojho vnútra, spýtujme si svedomie a oľutujme hriechy, aby sme mohli potom s čistým srdcom počúvať Božie slovo a sláviť svätú omšu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zriešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Pánu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života.
Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umúčenia a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela. Lebo ty si Boh a žiješ a kraľuješ s Bohom Otcom v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Exodus. Mojžiš prišiel a rozpovedal ľudu všetky pánove slová a ustanovenia. A všetok ľud odpovedal jedným hlasom. Všetko, čo pán povedal, splníme. A Mojžiš všetky pánove slová napísal. Ráno vstal a na úpetí vrchu postavil oltár a 12 kameňov pre 12 kmeňov Izraela. Potom poslal izraelských mládencov a oni priniesli zápalné obety a zabili teľatá na pokojnú obetu pánovi. Mojžiš vzal polovicu krvi a nalial ju do obetných misiek. Druhú polovicu vykropil na oltár. Potom vzal knihu zmluvy a čítal ju nahlas ľudu. A oni vraveli, splníme všetko, čo pán povedal a budeme poslúchať. Mojžiš vzal krv, pokropil ňou ľud a povedal, toto je krv zmluvy, ktorú s vami uzavrel pán podľa všetkých týchto slov. Počuli sme Božie slovo. Všetkým jeho ľudom. Vezmem kalich svoj.
Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, keď prišiel Kristus, veľkňaz budúcich darov, cez väčší a dokonalejší stánok, nie urobený rukou, to jest nie z tohto stvoreného sveta, raz navždy vošiel do svätine, a to nie s krvou capov a teliat, ale so svojou vlastnou krvou. A tak získal večné vykúpenie. Lebo ak už krv capov a bíkov a popol z jalovice pokropením poškvrnených posvecuje, aby boli telesne čistí, o čo viac krv Krista, ktorý skrze večného ducha sám seba priniesol Bohu na obetu bez poškvrny, očistí nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme mohli slúžiť živému Bohu. A preto je prostredníkom novej zmluvy, aby smrťou podstúpenou na vykúpenie z previnení spáchaných za prvej zmluvy dostali tí, čo sú povolaní, prisľúbenie večného dedičstva. Počuli sme Božie slovo. Som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba, hovorí Pán. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky.
Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Prvý deň sviatkov nekvasených chlebov, keď zabíjali veľkonočného baránka, učeníci povedali Ježišovi: Kde ti máme ísť pripraviť veľkonočnú večeru? Poslal dvoch zo svojich učeníkov a vravel im: Choďte do mesta. Tam stretnete človeka, ktorý bude niesť džbán vody. Choďte za ním a pánovi domu, do ktorého vojde, povedzte: Učiteľ odkazuje, kde je pre mňa miestnosť, ktorej by som mohol jesť so svojimi učeníkmi veľkonočného baránka? On vám ukáže veľkú hornú sieň, prestretú a pripravenú. Tam nám prichystajte. Učeníci odišli a keď prišli do mesta, všetko našli tak, ako im povedal. A pripravili veľkonočného baránka. Keď jedli, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával im hovoriac: Vezmite, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky, dal im ho a všetci z neho pili. A povedal im: Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých. Veru, hovorím vám, už nebudem piť z plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť nový v Božom kráľovstve. Potom zaspievali chválospev a vyšli na Olivovú horu. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Otec arcibiskup, brat generálny vikár, bratia kňazi, diakoni, sestričky reholné a reholníci, príslušníci ozbrojených síl a zborov Slovenskej republiky, tu v uniformách alebo aj v civile, ktorí patríte do nášho ordinariátu, rodiny s deťmi, drahí mladí, milí bratia a sestry. Vo všetkých troch čítaniach dnešného sviatku bolo jedno kľúčové slovo spoločné, a to slovo zmluva. Historici práva vravia, že zmluva je najstarší právny vzťah medzi ľuďmi. Keď ešte neboli žiadne paragrafy, žiadne kódexy, bola zmluva. Zmluva spočíva v tom, že dve strany sa dohodnú, čo dá ktorá druhej. Pred svedkami spečatia tento právny vzťah. Kedysi, keď sa ešte nevedelo písať, tak to robili napríklad spečatením krvou, či už nejaký zvierat, alebo nejakou kvapkou vlastnej krvi, pretože krv symbolizuje život. A takýmto spečatením sa dávalo najavo, že za tou zmluvou si každá strana stojí vlastným životom. Dnes to robíme tak, že sa to podpisuje a dávajú sa pečiatky. Počuli sme v prvom čítaní, ako Pán Boh cez Mojžiša uzatvára zmluvu so starozákonným ľudom. Najprv sa dal tomuto ľudu poznať ako ten, ktorý ho má rád, ktorý ho zachraňuje z egyptského otroctva. Uchránil Izraelitov od zahynutia najstarších synov, prvorodených synov v Egypte. Previedol ich cez Červené more, na púšti ich sýtil mannou, dával im vodu zo skaly.
A keď ich priviedol pod Sinaj, tak tento národ už videl, čo to znamená mať na svojej strane tohto Boha. A Pán Boh im ponúka desatoro, nie ako nejaké nanútené prikázania, ale ako cestu života a ponúka im ho ako zmluvu. Ak vy budete dodržiavať tieto prikázania, ja budem s vami, budem vás viesť a ochraňovať. A ľuďom to bolo jasné, čo to znamená, keď ich bude tento Boh viesť a chrániť. A preto odpovedajú Mojžišovi jednoznačne a jednohlasne: splníme všetko, čo Pán povedal, a budeme poslúchať. A potom túto zmluvu Mojžiš spečatil krvou obetovaných zvierat. Časť krvi vylieva na oltár, ktorý symbolizuje Boha, jednu stranu zmluvy, a tou druhou časťou pokropí ľud, aby takto bola zmluva spečatená. A potom sa odvíjajú ďalšie dejiny. Dejiny tohto vyvoleného národa, ktoré boli dejiny zmluvy. Ale žiaľ vo veľkej miere dejinami porušovania tejto zmluvy. Ľud znova a znova zabúdal na to, čo slúbil Bohu, a Pán Boh ich nechával potom na nich samých, na ich vymysly, z toho boli nešťastia. Ľudia si potom znova uvedomovali, že dôsledkom toho, tej ich biedy je, to je dôsledok toho, že nedodržiavali zmluvu, vracali sa ku nej, ale ju opäť porušovali. Až Pán Boh cez prorokov oznamuje, že uzavrie so svojím ľudom novú zmluvu. Zmluvu, ktorá už nebude napísaná, teda tie prikázania na kamenných tabuliach, ale cez prorokov, najmä cez Jeremiáša, oznamuje, že dá im novú zmluvu, ktorú vpíše do ich srdc. A dá im nového ducha, takže budú túto zmluvu zachovávať. A potom posiela prostredníka tejto zmluvy, vlastného syna, Ježiš Kristus celým svojim životom, svojim učením oznamuje obsah tejto novej zmluvy. Na jednej strane potvrdzuje stálu platnosť desatora, na druhej strane ale toto desatoro prehlbuje a vedie k jeho duchu. A napokon, ako sme počuli v Evanjeliu, v predvečer svojej smrti Ježiš spečaťuje túto zmluvu medzi Bohom a ľuďmi vlastnou krvou. Hovorí o víne v kalichu, toto je krv večnej zmluvy. A to bol nielen symbol, to bola realita, ktorú Ježiš potom uskutočnil na druhý deň reálnym spôsobom na kríži, keď v poslušnosti voči Otcovi ako reprezentant všetkých nás ľudí dokázal tú vrcholnú lásku k nebeskému Otcovi a súčasne sa obetoval za nás, za našu spásu. Takto spečatil zmluvu medzi Bohom a nami. No a čo to znamená konkrétne pre nás? Predovšetkým, my sme sa stali účastníkmi tejto zmluvy našim krstom. Ak sme boli pokrstení ako dospelí, tak sme si to uvedomovali. Ak ako malé deti, tak si každoročne obnovujeme náš krstný sľub, to znamená náš záväzok byť verný tejto zmluve s Bohom, nasledovať Krista, žiť podľa Neho, s perspektívou toho cieľa, ktorý nám táto Božia zmluva ponúka a zaručuje, ako sme to počuli aj v druhom čítaní. Kristus je prostredníkom novej zmluvy, aby smrťou podstúpenou na vykúpenie z previnení spáchaných za prvej zmluvy dostali tí, čo sú povolaní, prisľúbenie večného dedičstva. No ale tu by bola na mieste, milí bratia a sestry, otázka, čo my z tohoto
zmluvou robíme. Ježiš Kristus ju sprítomňuje pri každej svätej omši. Počúvame opäť a opäť jeho slova nad kalichom, toto je krv novej a večnej zmluvy. Boh nám je verný. Verný svojej láske voči nám, verný prísľubom, ktoré nám dal. Jeho vernosť spočíva aj v tom, že ak budeme zachovávať jeho zmluvu, žiť podľa Evanjelia, nasledovať Krista, tak môžeme prežívať ten najsprávnejší, najlepší život na zemi, aj keď nie vždy ľahký, ale s perspektívou večného cieľa, účasti na Kristovom večnom živote a zmrtvých staní. Lenže nie je aj náš vzťah s Bohom takýmto novým a opätovným porušovaním tejto zmluvy. Takmer každý z nás zabúdame na tento vzťah. Zabúdame byť verní v reálnom živote týmto dôsledkom a záväzkom zmluvy s Bohom. Napriek tomu svätý Pavol hovorí, ak my sme neverní, Kristus zostáva verný, lebo seba samého nemôže zaprieť. A to je naša istota, naša opora, že on túto vernosť voči nám nikdy nezruší. A to nám dáva príležitosť znova sa zorientovať, vrátiť sa k nemu, prijať jeho odpustenie a zase sa snažiť, aby sme boli verní tejto zmluve s ním. Z toho vyplývajú aj niektoré konkrétne dôsledky. Spomenul by som tri. Ten prvý je účasť na svetom prijímaní. Pod vplyvom najmä západného spôsobu života si zvykáme, možno aj u nás, chodiť na sväté prijímanie ako na nejakú samozrejmosť. Ale treba si nám uvedomiť, že prijímať Eucharistiu, to znamená prijímať Kristovo telo a krv, aj keď len pod podobou chleba, znamená znova spečatiť zmluvu s Kristom, prijať jeho večnú zmluvu. To znamená zhodu s ním, to znamená snaha žiť podľa neho. Ale ako to je s nami? Pravda je taká, že ako som už naznačil, každý máme svoje nedostatky, slabosti, zabúdame na tú vernosť zmluve, ale pred svätým prijímaním hovoríme nie ako nejakú frázu, ale úprimne, Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. A pokiaľ to nie sú nejaké vážne previnenia, môžeme sa stretnúť s pokorou, ale úprimne s Kristom. Iný problém je, ak túto zmluvu s Bohom vedome a vo vážnej veci porušujeme. Ak žijeme v rozpore s ním, tam prijímať Eucharistiu, prijímať túto jeho krv večnej zmluvy by znamenalo toľko, ako urážať jeho lásku. Pretože žijeme v rozpore s ním a pritom sa tvárime, že sme s ním v plnej zhode. Takže je to veľká výzva, aby sme najprv dali do poriadku náš život pred ním. Najmä sviatosťou pokánia a usporiadaním si tých záležitostí tak, aby to bolo v zhode so zásadami, s obsahom jeho zmluvy. To je teda jeden dôsledok. Druhý je, najmä v posledných dňoch, všetci žijeme dá sa povedať, vo vzduchu tých veľkých problémov našej spoločnosti. A si uvedomujeme, že to vôbec nie je s nami v poriadku. Koľko je medzi nami zla, nenávisti, podlosti a všelijakých iných takýchto nešvárov. Prečo je to a aké je z toho východisko? Stačí si sadnúť za okrúhly stôl a predebatovať to a už všetko bude v poriadku? Nezdá sa nám, že sme stratili aj ako spoločnosť, aj ako národ,
oporný bod vôbec svojho života. A vidíme to aj celkom reálne na účasti na bohoslužbách na svätej omši, ktorá je práve sprítomnením tejto zmluvy Boha s nami, zmluvy jeho lásky s nami. Keď aj na Slovensku nás ako pokrstených sa zúčastňuje približne plus minus okolo 20% na nedeľnej svätej omši. Pre ostatných táto skutočnosť, že Boh nám je verný, Boh nás takto miluje, že obetoval svojho syna za našu záchranu, pre naše dobro, pre mnohých to nič nehovorí. A tak vlastne chýba potom oporný bod. Svätý Ján Pavol II. To už vo svojej prvej encyklike Redemptor hominis, vykupiteľ človeka, povedal, bez lásky človek nemôže žiť. Bez lásky sa stáva jeho život nezmyselným. A tu ide o lásku Boha voči nám. Ak túto lásku stratíme, eventuálne ak na ňu zabudneme, ak ju ignorujeme, tak vlastne nemáme oporný a ordinačný bod a potom sa začíname doslova motať v tých rozličných aj veľmi negatívnych vplyvoch a nevieme sa z toho dostať. Aj tá súčasná situácia by mala byť pre nás vnímaná ako veľká výzva vrátiť sa k zmluve s Bohom, k jeho láske a k dôsledkom, ktoré z nej vyplývajú. Pretože Kristova zmluva v jeho krvi je nielen záväzok, ale súčasne je to hlavne dar. Dar jeho ducha, dar jeho pomoci, aby sme nielen vedeli, čo máme robiť, ale aby sme mali k tomu aj potrebnú silu. A ten tretí praktický dôsledok, to je manželstvo. Manželstvo je práve prípad tejto najstaršej zmluvy medzi mužom a ženou, zmluva o vzájomnej láske na celý život. Ale čo sa často z tejto zmluvy medzi mužom a ženou zostáva? Koľké manželstva sa rozpadajú, koľký manželia popierajú vôbec nejaký vzťah voči sebe, nejakú lásku, aké sú z toho utrpenia pre deti, aké nešťastie pre celú spoločnosť. A predsa kresťanské manželstvo, sviatostné manželstvo je obrazom zmluvy Krista so svojou cirkvou. Obrazom zmluvy, ktorú on spečatil obetovaním svojho života, keď povedal, nech nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Ak by manželia žili z tohto prameňa, z tohto motívu, tak celku by ste mali silu prekonávať tie problémy, ktoré v živote žiaľ skoro nutne vznikajú, ale nemuseli by viesť k stroskotaniu vzťahov, ale práve naopak k prekonaniu, k vyzretiu vzťahu a lásky, stále pevnejšej jednote a väčšej istote potom aj pre deti a pre celú spoločnosť. Drahí bratia a sestry, toto je taký krátky pohľad na to, čo pre nás znamená Eucharistia z hľadiska toho, že je zmluvou Boha, zmluvou Ježiša Krista s nami a to večnou a nezrušiteľnou zmluvou. Preto keď budeme o chvíľu kráčať spolu s Kristom v Eucharistii, týmito ulicami, nech je to naša manifestácia radosnej viery o tom, že Boh stále miluje každého jedného z nás, všetkých nás a celý náš národ, celé ľudstvo a Boh tejto svojej láske je a zostáva verný. A nech to je výzva, aby sme sa o túto vernosť voči nemu snažili s jeho pomocou aj my.
Bratia a sestry, Pán Ježiš je živým chlebom, ktorý zostúpil z neba. Prijmime ho do svojich srdc a úprimne mu predniesme svoje prosby. Kriste, prijímanie Tvojho tela a krvi nám zaručuje spásu. Ochraňuj nášho biskupa Stanislava a daruj mu silu povzbudzovať svojich veriacich k prijímaniu Eucharistie. Prosím ťa, slyš nás. Kriste, prijímanie Tvojho tela a krvi nám poskytuje zmierenie. Priveď všetky krajiny k mierovému spolužitiu a k vzájomnému rešpektu. Prosím ťa, slyš nás. Kriste, prijímanie Tvojho tela a krvi nám prináša odpustenie. Daj, aby všetci utláčaní a nespravodlivo obviňovaní odpúšťali tým, ktorí im ubližujú. Kriste, prijímaním Tvojho tela a krvi spoznávame pravú obetu. Vlej do nás úprimnú ochotu pomáhať chorým, opusteným a biedným. Kriste, prijímanie Tvojho tela a krvi nám otvára brány večnosti. Voveď našich zomrelých do spoločenstva svojich svätých. Kriste, Ty nám svojou obetou na kríži otváraš svoje kráľovstvo. Prosíme ťa, vypočuj naše prosby a daj, aby sme prijímaním Tvojho tela a krvi dosiahli večnú spásu. Lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, daruj svojej cirkvi jednotu a pokoj, ktoré sú tajomne naznačené týmito darmi chleba a vína, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, i s duchom tvojim, hore srdcia, dávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane. Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo on, pravý a večný kňaz, ustanovil spôsob ustavičnej obety a prvý seba samého priniesol tebe za obetu spásy. Aj nám prikázal sláviť túto obetu na jeho pamiatku. Jeho telo obetované za nás je duchovný pokrm, ktorý nás posilňuje, a jeho krv vyliata za nás je duchovný nápoj, ktorý nás očisťuje. Preto s anielmi, archanielmi, strónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujem.
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podňa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplni Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje... Dobrotivo prijmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Otče náš, ktorý si na nebesia, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podňa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska. Thank you.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravie. Naše puta si rozviazal.
Modlíme sa, dopraj nám, Pane Ježišu, aby sme vo večnosti dosiahli plnú radosť Tvojho božského života, ktorú nám už teraz dávaš okúsiť v prijímaní Tvojho predrahého tela a krvi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Drahí bratia a sestry, teraz bude nasledovať procesia s najsvätejšou oltárnou sviatosťou. Touto procesiou oslavujeme tajomstvo Eucharistie, ktorú Pán Ježiš ustanovil pri poslednej večeri pred svojim umučením. Procesia bude usporiadaná nasledovne. Na čele pôjde kríž a dve sviece. Nasledovať budú ministranti, kňazi, deti s lupienkami kvetov, asistencia s dymiacimi kadidlami a najsvätejšia sviatosť nesená pod baldachínom. Za baldachínom pôjde dychová kapela a zvyšok asistencie. Počas procesie sa sprievod postupne zastaví pri malých oltároch. Pri každom oltáriku prečíta diakon úryvok z Evanjelia. Po speve a modlitbe bude nasledovať eucharistické požehnanie. K jednotlivým zastaveniam sa môžete presúvať v pokoji popri liturgickom sprievode. Prosíme, aby ste sledovali a rešpektovali pokyny usporiadateľov. Eucharistická procesia bude zakončená pred kostolom svätého Jána z Maty spevom Te Deum a záverečným požehnaním. Milí bratia a sestry, nech je táto eucharistická procesia pre každého z nás priznaním sa, že Ježiš Kristus, prítomný v najsvätejšej sviatosti oltárnej, je jediný Pán a Spasiteľ sveta.
Drahí bratia a sestry, Kristus, Pán, náš Spasiteľ, predvečer svojho umučenia a smrti ustanovil najsvätejšiu sviatosť, aby nás, vykúpených jeho krvou, živil nebeským pokrmom a nápojom a aby stále prebýval medzi nami. V tých dramatických chvíľach nášho vykúpenia sme sa nestačili poďakovať Pánovi za tento prevzácny dar chleba života a duchovného nápoja. Preto nás cirkev, nie bez Božieho riadenia, povzbudzuje, aby sme dnes vzdávali vďaky a velebili Pána za dar najsvätejšej sviatosti. Nech táto naša eucharistická procesia vyznie ako prejav našej živej viery, že Kristus je prítomný, ako z mŕtvych vstalý a oslávený Pán medzi nami a ako vyznanie veľkej lásky voči nášmu Spasiteľovi. Nech je zvelebený Ježiš v najsvätejšej oltárnej sviatosti od tohoto času až na veky. Velebíme ťa prítomného v oltárnej sviatosti. Velebíme ťa prítomného v oltárnej sviatosti. Pani Ježišu, ty si chlieb, čo zostúpil z neba a dáva život svetu. Velebíme ťa prítomného v oltárnej sviatosti. Ty si pri poslednej večeri ustanovil Eucharistiu ako pamiatku svojej smrti a zmrtvých vstania. Velebíme ťa prítomného v oltárnej sviatosti. Ty si nám v obete svätej omše pripravil hostinu, na ktorú nás pozýváš, aby sme prijímali chlieb života a duchovný nápoj. Velebíme ťa prítomného v oltárnej sviatosti. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť tohoto chleba, bude žiť na veky. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Krmil ich jadrom pšeničným, aleluja.
Modlíme sa, dobrotivý Bože, Ty si nám dal pravý chlieb z neba, posilňuj nás týmto duchovným pokrmom, aby sme vždy žili v Tebe a v posledný deň vstali na večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Thank you.
Arský farár svätý Ján Mária Vianney raz takto povzbudil svojich farníkov. Pristupujte k svätému prijímaniu, deti moje. Prichádzajte k Ježišovi s láskou a dôverou. Poďte a spoľahnite sa na Neho, aby ste mohli pre Neho aj žiť. Máte pravdu. Nie ste toho hodní, no naliehavo to potrebujete. Ak by mal totiž Pán brať do úvahy, či sme ho hodní alebo nie, nikdy by nemohol ustanoviť tú nádhernú sviatosť lásky. Sám jej totiž nie je hoden nikto na svete. Ani svätí, ani anjeli, ani archanjeli, ani preblahoslavená Panna. No Pán má vždy na zreteli iba naše dobro a to, čo potrebujeme. A túto sviatosť veru potrebujeme všetci. Nehovorte, že hriešnici a že ste úbohí a preto si nemôžete dovoliť ani sa len priblížiť k nemu. Predstavujte si, že by ste boli ťažko chorí a preto by ste neužili žiaden liek, ani by ste nezavolali lekára. To je presne to isté. Čím sme nehodnejší, tým väčšmi potrebujeme Ježiša a jeho nezištnú a láskavú štedrosť. Aby nás uznal za hodný vypočuť sväté evanjelium, Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Premudrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdal vďaky a dal im ho hovoriac: Píte z neho všetci. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Hovorím vám, odteraz už nebudete piť z tohoto plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho Otca. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. A nemocný buď vždy s vami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. A nemocný, zostaň s nami. O,
všemocný, buď vždy s námi, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Pane mocný, zostaň s námi. Chváľte Pána z nebies, chváľte Ho na výsostiach. Pane mocný, buď vždy s námi, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Pane mocný, zostaň s nami. Chváľte ho všetci anieli jeho, chváľte ho všetky zástupy jeho. Pane mocný, buď vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Pane mocný, zostaň s nami. Spas ľud svoj, Pane. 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 A požehnaj dedictvo svoje. A spravuj ho a vyvyšuj na veky, po všetky dni dobrorečíme tebe. A chválime meno tvoje na veky, ráč, Pane, v ten deň zachrániť nás od hriechu. Zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami. Buď milosrdenstvo Tvoje, Pane, nad nami, lebo sme dúfali v teba, Pane, sme dúfali, nebudeme zahanbení na veky.
je potrebný celý deň na to, aby sme sa pripravili na omšu a celý deň, aby sme z nej žili. Pociťujem taký hlad a smet po Ježišovi v Eucharistii, že kým ho prijmem, takmer zomieram od vyčerpania. A po svetom prijímaní tento hlad a smet nie, že by sa utíšili, ale oni ešte viac narastajú. Keď páter Pio slávil obetu Ježiša Krista, prítomní veriaci celou svojou bytosťou prežívali Kristovu prítomnosť vo svätej omši. Nebolo možné iba pozorovať svätú omšu tohto kňaza a nezúčastniť sa na nej celým srdcom, napísal Jean de Robert, autor knihy o pátrovi Piovi. Mystici vidia v nekonečnej kráse hĺbku toho, čo naše oči nevnímajú pre nedostatok viery, nepripravenosť, alebo jednoducho preto, lebo sme si na mnohé zvykli. Poprosme Boha, aby v nás prebudil zanietenie pre sväté veci a tak nám pomohol lepšie vnikať do tajomstiev svätej omše a Eucharistie. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal: Moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. A nejak jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Nebeský chlieb im dal, aleluja. A nebeský chlieb požíva človek, aleluja. Modlíme sa. Láskavý Bože,
Ty nás deň čo deň obnovuješ oltárnou sviatosťou. Naplň nás nežnosťou svojej lásky, aby sme sa usilovali získať neoceniteľné bohatstva Tvojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána.
Svätý Ján Pavol II. Nás povzbudzuje. Účasť na nedeľnej svätej omši je pre veriaceho sladkou povinnosťou odpovedať na Božiu lásku k nám, aby sme potom vydali svedectvo tejto lásky v každodennom živote. Pre každú kresťanskú rodinu by malo byť plnenie nedeľného príkazu dôvodom na radosť a jednotu. Každú nedeľu máte všetci spolu každý osobitne schôdzku s Božou láskou. Nemôžete na ňu neprísť. Pre nás všetkých je Eucharistia volaním k čoraz väčšiemu úsiliu žiť ako opravdiví nasledovníci Krista. Opravdiví v tom, čo hovoríme, veľkorysí v činoch, pozorní a rešpektujúci dôstojnosť a práva všetkých, pripravení na osobnú obetu, či už ide o postavenie alebo príjmy, čestný a spravodlivý, veľkodušný, opatrný, súcitný a zachovávajúci seba kontrolu. Zameraný na dobro našich rodín, našej krajiny i sveta. Opravdivosť nášho spojenia s Kristom sa preveruje tým, či milujeme alebo nemilujeme svojich blížnych a aj tým, ako sa správame k ostatným. Osobitne v našich rodinách. K manželovi a manželke, k deťom a rodičom, k bratom a sestrám. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho Otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Počuli sme slovo Pánovo. Thank you.
Dobro rečime tebe, a hvala
milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Teba, Pane, som dúfal, nebudem zahambený na veky. Neba si im dal chlieb, aleluja. Ktorý má sebe všetku slasť, aleluja. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si vykúpil ľudské, celé ľudstvo, smrťou a z mŕtvych vstaním svojho Syna. Zachovaj v nás dielo svojho milosrdenstva, daj, aby sme vždy plní vďaky slávili tajomstvo viery a tak dosiahli večnú odmenu v nebi skrze Krista nášho Pána. Amen. 16. Tu. Len. Milí bratia a sestry, ešte pred celkovým uzavretím nášho slávenia ešte raz vám chcem všetkým vám, ktorí ste prišli, poďakovať za to, že sme mohli z Božej dobroty vytvoriť toto nádherné spoločenstvo. A ako sme v úvode hovorili, že chceli sme sa tešiť a poďakovať za dar Najsvätejšej sviatosti. Zároveň aj dovolte, aby som aj osobitným spôsobom poďakoval polícii Slovenskej republiky a mestskej polícii hlavného mesta Bratislavy aj dopravného podniku hlavného mesta, že sme sa mohli vo verejnom priestore naozaj pokojne a bezpečne pohybovať a uskutočniť aj slávenie svätej omše, že sme mohli zaujať verejný priestor z rozhodnutia aj hlavného mesta
Bratislavy. Ďakujem aj tým, ktorí prispeli k nášmu občerstveniu. To je Bratislavská vodárenská spoločnosť, ktorá poskytla vodu na občerstvenie. Nuž a potom chcel by som poďakovať tým, ktorí tú vodu aj roznášali, teda predovšetkým Malteskej pomoci, členom Malteskej pomoci, Malteského rádu. Ďakujem tým, ktorí ozdobili našu liturgiu spevom, chóru Salvatoris a potom samozrejme členom Dychovky, ktorí tiež nádherne sprevádzali náš sprievod, aj našim mladým, ktorí uctili si nesením baldachínu, sviatozoltárnu. Nuž, a ďakujem samozrejme aj asistencii a teda liturgickej skupine, ktorá pripravovala naše slávenie. Nuž, a samozrejme, že ďakujem aj teda ešte raz, pardon, ešte aby sme nezabudli reholné sestričky, ktoré aj teda našich bratov, ktorí zorganizovali dievčatá a chlapcov na rozsýpanie a tým si tiež nádherným spôsobom uctili sviatozoltárnu. Nuž a vždy aj tých, ktorí som nespomenul a prispeli k tomu, nech dobrý Boh odmení im ich obetavosť na príprave tejto slávnosti tým, ktorí to organizovali. Nuž a teraz vám ešte všetkým želám požehnané popoludnie a uzavrieme liturgickou výzvou. Choďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Thank you.